Dobre, stačilo. Vstávaj. Samo. Mami, čo robíš? Dovolím si pripomenúť ti základné princípy fungovania. Deň a noc. Cez deň sme hore, v noci spíme. Teraz je deň. Samo. Dokedy si bol zase v noci hore? Ale čo teba do toho? Čo mňa do toho? Proste sa to nerobí. Haló, čo tak revete? Ja nerevem. A tvoj hlas ma zobudil. Vidíš? Aj otcu spal. Ale otco nespal, otco si dával poobedného šlofíka, to iné. A čo, to sa zrazu nesmie? No, očividne nie. Samo, neprovokuj. O tom som ti teraz nehovorila. A prečo potom kričí? Ale ja nekričím, ja hovorím práve, prosím sa, aby konečne vstal. A prečo? Pretože sú 3 hodiny po obede. A čo, keď je unavený? Majo, vieš čo, nestaraj sa do toho, dobre? Samo, aj na lenošenie sú isté hranice. Ale mami, ja nelenoším. Ja len robím strašne veľa vecí. Len ich robím v noci. A tak keď je človek unavený, treba si pospať. Ale nie celý deň. Ale ja nehovorím, že celý deň. Ale keď je človek unavený, stačí, že si pospí a potom sa upokojí. Ty, prosím ťa, o čom teraz hovoríš? Že by si si mala ísť pospať. Poď, vysvetlím ti slovné spojenie dáci 20. Ale ja nechcem ísť spať. Ale nie som unavená. Spíš. Alebo kým spáš. Ale ja nechcem ísť spať.